20. november 2021 nad Harmancom, obytná časť, vidíme tú časť a oproti nám je Košiar 944 metrov nad morom, ďalej Lučivno, Fintová, Kordíky, takto to vyzerá nad Harmancom, smerujeme na Čabrady, možno sme už aj tu, ale veľmi málo nám chýba k Čabrady, čiže takto to tu vyzerá, vyrúbané to tu je, takže pohľad na dolinu, veľmi studenú Papierenskú dolinu je. Takže toto je už, to sú, tam sa nachádzame vo Veľkej Fate, Harmaneckom krasi konkrétne. A pod nami je to hlboko, čakáme na vlak, ale vlak nechodí a je toto naozaj už taký vrcholov. Jeden z tých výhľadov, za nami už len Japeň. Takže ešte sa pohľadáme na Kremnické vrchy. Vyhnatovú nevidíme, vidíme len tie naše obľúbené Fintová, tam vám odporúčam ísť. Ďalej aj samozrejme Lučivno je veľmi pekné a takisto aj Košiar. A ešte, keď sme šli ďalej, tak vidíme aj Krivku Gausovú a to je vlastne ostrý vrch nad Banskou Bystricou. To, čo tu za mňou šušti, to není jelen, ktoré sme videli pred chvíľou, ale pes Abar a studená Harmanická dolina ešte raz a už im tu tá slnko dlho svietiť nebude. Nemyslím len dneska, ale pár mesiacov to bude naozaj bez vitamínu D. Tak, toto je pohľad z Čabrade. Poznáme aj Čabradský vrbovok, Čebrad nad Ružomberkom, ale toto je nad Harmancom. Čebrad a veľmi zaujímavý kopec Košiar, o ktorom stále hovorím, spomínam ho z týchto výhľadov, tak ešte raz 20. november 2021. Som šťastný, že som v pohybe, ale hlavne, že sa mi manželka vrátila z nemocnice v dobrom stave. Verím, že sa čoskoro objaví na spoločnej turistike spolu so mňou a priateľmi. Takže ešte raz pohľad na západ.